Fieuža je back in the game a vyhráva veľmi pekne technickú koncovku proti čínskemu veľmajstrovi Wei Yi. Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri partii 6. kola Stata Steel Chess Masters 2024. Ukážeme si partiu, ako sa Fieuža opäť dostáva do turnaja po prehratej partii s majsterkou sveta a tentokrát vyhráva veľmi peknú technickú koncovku. Krásna práca, tak ako poznáme Fieužu. Ale ešte predtým, než si ukážeme prvé ťahy, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, aby sme sa spolu mohli tešiť na ďalšie videá. No a samozrejme, pokojne zanechajte aj like alebo komentár v tomto videu. Prebehneme otvorenie, hral sa vlastne dámsky gambit. A to otvorenie v zásade bolo také akože štandardné, ale nás bude viacej zaujímať tá koncovka, kde teda Fieuža veľmi pekne a tak inštruktážne pre nás amatérov ju zahral s pešiakom viacej a tá realizácia bola doslova veľmi inštruktážna. Teraz v podstate ponúkol výmenu dám, ten Wei to zoberal, lebo teraz zjednodušil. Nuž, a už sa dostávame do koncovky a vidíme hneď ako keby prvú vec. Tá vec je taká, že v podstate zmizli dámy, zmizli aj jeden pár figur, ale hneď ten biely má vlastne výhodu, že kráľa má v centre ako keby šachovnice a v centre diania. Čo je samozrejme výhoda oproti tomu čiernemu, pretože ten, keď sa bude chcieť dostať niekam, tak ešte mu to bude proste trvať nejaký čas. Takže biely mení, veža D8, veža D8, jazdec na C5, napadol strelca uhol. A teraz hneď prichádza A4. V podstate ten biely veľmi správne identifikoval, že títo pešiaci sú slabí a sú tak povediac na odstrel a koordinácia čiernych figúr je pomerne komplikovaná na to, aby ich bránili. No a tu hneď vlastne získava pešiaka. Prišlo jazdec na D7, výmena, zoberal. No a tomu bielemu teda zostáva pešiak navyše alebo pešiak extra. No a otázka je, že ako to vlastne celé brániť. Možno mal skúsiť niečo ako veža na B8, že v podstate teda napadnú toho jazdca a ak by ten jazdec ustúpil, tak vlastne vieme dobrať pešiaka na B2. Tá obrana je samozrejme extrémne ťažká, môže prísť nejaké veža na C5, kde si ho pokryje, jazdec na G6 a tak ďalej. To znamená, ten biely by toho čierneho stále ako keby mučil a povedať, čo je správna cesta, je veľmi komplikované. On sa teda rozhodol ten čierny zahrať jazdec na G6. No a teraz vlastne celé sa to bude točiť o tom, ako biely bude realizovať vlastne postup B pešiaka. A to prosím pekne sledujte, lebo to sa vlastne tomu Fieužovi podarilo doslova, že učebnicovým spôsobom prišlo. Kráľ F8, kráľ sa snaží teda presnúť niekde na to dámske krídlo pod pešiaka, aby ho blokoval. A hneď ideme na stup B4, kráľ E7, jazdec C3, veža na C8, napadol kráľ na D2, on sa tiež snaží vlastne tomu pešiakovi nejak pomôcť, hop, takto ako keby tú cestu vyšlapať, jazdec na E5, B5, hneď teda sa snaží teda postupovať. Čím ten pešiak je vlastne ďalej, tak tým navezuje na seba väčšiu pozornosť figur toho obrancu, v našom prípade čierneho, a o to je to ako keby stiesnenejšie, ťažšie, komplikovanejšie pre tú brániacu sa stranu. Král na C2, král na C7, král B3, veža na B8, král na B4, strelec na E8. Takže vidíme ten ako keby plán jednej a druhej strany. Tá jedna strana postupuje tým pešiakom a aktivizovala si krála. Druhá strana vlastne sa snaží všetku pozornosť zamerať na pešiaka a takisto vlastne premiesnil toho krála k tomu pešiakovi. Tu chcem teda sa na chvíľočku iba zastaviť a povedať, prosím pekne, keď hráte koncovku, nezabúdajte, kráľ je veľmi dôležitá figura a túto vidíte v podaní obidvoch, že aj ten biely, aj ten čierny hneď zapája toho kráľa. Oni v podstate sa veľmi aj nepohli nejakými že pešiakmi alebo figurami, ale najviac ťahov za posledných 10 ťahov vlastne investovali do kráľov, aby ich čo najviac ako keby aktivizovali k tomu centru diania. Tým, že kráľ je pomalá figura, ide o jedno poličko, tak to trvá dlho a treba do toho investovať ten čas, ale ten kráľ jednoducho patrí tam, kde sa bude odohrávať vlastne nejaký postup pešiaka. OK, prišlo jazdec na A4, jazdec C6 šach, teraz nemôžeme brať, lebo sme vo väzbe. Král na C5, jazdec E5, veža na C1, hrozí taký povedzme nejaký odstupový šach nejaký, napríklad sem. Veža D8, král na B4 šach, král na B7,
veža C5, F6, pokiaľ si toho jazdca, ktorý bol napadnutý, veža na C2, veža na D6, kráľ na A5, no a už teda sa snaží tomu pešiakovi vlastne tú cestu tu vyšlapať, prišlo F5, to si nevšíma, týchto pešiakov tu on ako keby môže nechať stať, dôležitejší je vlastne tento Bčkový pešiak. Dáva šach kráľovi, kráľ ustupuje, jazdec na A6, no a strelec na D7 a EXF5 sa v tejto chvíli v podstate ten čierny vzdal, pretože už stojí pred úplným kolapsom. Iba si teda môžeme ukázať, že ak by napríklad vyhodil toho pešiaka, tak môže partia pokračovať veža na C7, šach kráľ A8, asi jediné. No a v podstate ten biely dokáže ďalej zosilovať napríklad nejakým kráľ B4, veža F6, on teda sa bude snažiť jednoducho túto rozpohybovať tých pešiakov, to je nejaká taká jediná jeho nádej, kráľ C5, on sa teda takto môže popresúvať a pomaličky vlastne toho pešiaka dotlačiť až do dámy. Teraz ten čierny kráľ je síce ako keby na tej svojej dobrej pozícii, ale je v podstate v pate, nemá sa kam pohnúť, je úplne v EU šachovnice a o to väčší význam dostáva vlastne ten biely kráľ, to je úplne brutálne aktívny. Možno on sa môže aj na to vykašľať a ísť ako keby pozbierať týchto nejakých pešiakov na tom kráľovskom krídle a tu si spraviť ďalšieho voľného. Pekná, veľmi technická a precízna práca Fieužu. Naozaj práca s pešiakom navyše v tomto prevedení tak, ako Fieužu poznáme. No a ďakujem vám za pozornosť. Nezabudnite dať odber tomuto videu, ak sa vám partia páčila. A teším sa na vás pri ďalšej partii z 6. kola Tata Steel Chess Masters 2024. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.